Vítajte, milí čitatelia. Sľúbili sme vám aj video pohľad na Xperiu Ray, ktorú sme mali možnosť si otestovať v redakcii takmer 2 týždne, takže zhuru do toho. Tá prišla v takejto klasickej krabičke, vo farbách, aký sme zvyknutí v poslednej dobe vydať telefóny od Sony Ericssonom. Balenie okrem samotného telefónu obsahovalo ešte synchronizačný kábel, tak ako sa dneska slúši a patrí. Okrem teda synchronizácie a pripojenia k počítaču dokáže samozrejme tento kábel aj napájať, či už z notebooku alebo teda z počítača, alebo pomocou takéto redukcie z 220 V klasickej elektrickej siete. V balení som našiel ešte takýto headset, jeho kvality sú, čo sa týka počúvania hudby, veľmi mizerné, čo sa týka telefonovania, bohate postačí. Poďme teraz sa pozrieť na samotný telefónik. Xperia Ray patrí medzi subtilnejšie telefóny a je, ak by sa to dalo nazvať, tak je to taký kolibrík medzi telefónmi. Rozmermi 111 mm x 53 x 9,4, to ide asi o jeden z najtežších telefónov zatiaľ na trhu. Výrobca sa hrdí tým, alebo píši tým, že použil pri výrobe tohto telefónu hliníkové šasy, čo je len dobré pre nás. Druhou vec, ktorá je zaujímavá na tomto telefóne a ktorú veľmi vyzdvihuje výrobca, je nepoškriabateľné sklo. Ak mám byť úprimný, po 2 týždňach nosenia kdekade po vreckách, bez akéhokoľvek púzdra, je ten displej stále nedotknutý, čiže to sklo je naozaj veľmi odolné. Ak sa pozrieme na ovládacie prvky tohto telefónu, tak ich tu nie je príliš veľa. Nájdeme tu samozrejme displej 3,3 palca, rozlišenie 458 na 850 pixelov. Ide o samozrejme Bravia Engine, tak ako dnešná moda káže, z hľadiska od Sony Ericssonu. Nad ním je reproduktor, ďalej webkamera alebo teda predná kamera v rozlíšení VGA a plus sa tu ukrýva samozrejme proximity senzor. Pod displejom nájdete 3 ovládacie tlačítka, z toho 2 sú dotykové, 1 mechanické a samozrejme LED diódka, ktorá vám signalizuje rôzne stavy, čiže ide o informačku alebo teda pohotovostnú LED diódu. Napríklad, keď vám dojde SMS, tak vám to bude blikať veľmi pomaličky za nazelenaným svetlom. Ak je slabá batéria, svieti to, bliká to do červena. Na ľavej strane nájdete netradične umiestnený slot micro USB, ktorým sa teda synchronizuje a napája. Na hornej nájdete tlačítko zapnutia a vypnutia plus zmeny režimu. No a samozrejme nechýba konektor 3,5 mm pre jack, teda pre sluchátka alebo mikrofón. Na pravej strane nájdete kolískový prepínač hlasitosti. Na spodu už je len zdierka mikrofónu a drážky pre osadenie šnúrky. Vzadu sa ukrýva šošovka 8,1 megapixelového fotoaparátu, ktorý dokáže natáčať aj video v HD režime s prisvetľovacou diodou. Samozrejme externý mikrofón. Čo sa týka hardwareových parametrov, táto Xperia disponuje 1 GHz procesorom, ktorému sekunduje 512 MB operačnej pamäte a v dispozícii má užívateľ 1 GB úložného priestoru. Ten je možné rozšíriť ďalej pomocou microSD karty. V balení nájdete 4 GB kartu. Batéria, keď už vám ju ukazujem, ide o batériu, ktorá udrží toto zariadenie zhruba 3 dní, čo je veľmi slušné a má kapacitu 1500 mAh. Čiže to je toľko k tomuto. Sám neviem dosť dobre posúdiť, ale nechcel som to rozoberať, či naozaj je to šasy hliníkové. Čiže toľko k tomuto. Technickým parametrom samozrejme nechýba Wi-Fi, v štandarde BGN, nechýba Bluetooth, asistovaná GPS a podobne. Operačný systém alebo software
Je tu použitý Android 2.3.3 s klasickou výbavou od Sony Ericssonu plus nejakými tými aplikáciami. Tu je spomínané Wi-Fi, Bluetooth. Inak, čo sa týka displeja, bol som veľmi milo prekvapený jeho čitateľnosťou na priamom slnku a môžem bez nadsázky povedať, že ide o jeden z najčitateľnejších displejov, čo sa týka priamého slnka. Poďme sa teraz pozrieť na nejaké tie fotografie. Dúfam, že galéria nebude robiť sprostosti, lebo už sa mi to párkrát stalo, že mi neotvorila ani fotku. Takže len pre vašu ilustráciu som zhotovil zo pár fotografií, nájdete ich potom samozrejme aj v našej galérii, ale len tak pre takéto približenie ten obraz, alebo tá ostrosť tých fotografií aj pri večernom snímaní, pri umelom osvetlení je výborná. Naozaj dá sa na to pozerať, keď si pozriete kvalitu. Toto je za veľmi mizerného osvetlenia urobená fotografia, ešte k tomu protisvetlo. Je to veľmi čisté, veľmi. Skúsil som natočiť aj pre vás jedno videjko, takže len takú krátku ukážku vám teraz pustím. Vidíte to za dňa, krásne čisté. Detaily sú veľmi slušné. Ešte raz. Krátka ukážka, tak aby ste mali predstavu, že čo. 8 megapixelový fotoaparát v Xperia X-Ray alebo Xperia Ray dokáže. Naozaj to video je pozerateľné dokonca aj na počítači úplne bez problémov. Tá čistota, ostrosť, jas, všetko je na pomery optiky v tomto telefóne nadpriemerné, by som povedal. Čiže toľko k tej ukážke. Samozrejme nájdete tu všetko, čo potrebujete. Telefón nie je problém si prispôsobiť podľa toho, čo každý z vás bude potrebovať. V dispozícii máte rôzne aplikácie a tie, ktoré tam nie sú, veľmi ľahko dokážete doinštalovať vďaka marketu a prístupu na market. Market vám ponúka nielen teda Android, ale aj samotné Sony Ericsson, alebo teda jeho update. Synchronizovať môžete pomocou Gmail účtu alebo teda priamo s počítačom. Čiže čo sa týka prepracovania rôznych funkcií tohto telefónu, môžem vysloviť len maximálnu spokojnosť. No a nehovoriac o tom, že sa to veľmi dobre nosí vo vrecku, lebo tých 100 gramov to je naozaj len kolibričia váha. Ja vám ďakujem teraz veľmi pekne za pozornosť. To, čo som vám nepovedal, tu nájdete určite v písanej časti recenzie. Čiže veľmi pekne ďakujem za pozornosť ešte raz a dovidenia. Prajem pekný deň.